Domáci miláčikovia sú tiež členmi rodiny. A aj oni občas nemajú svoj deň. Hoci nevedia rozprávať, svojim pohľadom upozornia svojho pána, že nie sú celkom fit. V našej súkromnej veterinárnej ambulancii sa o vaše zvieratko rady postarajú doktorka Darina Pilecká a doktorka Zuzana Majerová. Medzi našich pacientov patria najmä psíky, mačky, malé hlodavce, ale aj vtáčiky alebo korytnačky. Ku každému zvieraciemu maródovi pristupujeme citlivo a s čo najvyššou mierou starostlivosti. Cielená diagnostika a vysoká odbornosť napomáhajú účinnej a efektívnej liečbe. Praktické skúsenosti a vedomosti získavame aj neustálým postgraduálnym vzdelávaním. Naše služby skvalitňujeme aj ustavičnou modernizáciou nášho vybavenia. Chceme, aby sa váš miláčik i napriek bolestiam cítil bezpečne ako vo svojom pelechu u vás doma. Nielen vy chodíte na preventívky. Čaká to aj vaše zvieratko. Vykonávame základné aj nadštandardné očkovania, odčervujeme, čipujeme a vystavujeme aj pet pasy. Prostredníctvom moderných prístrojov diagnostikujeme a liečime vnútorné choroby. Stanovujeme krvný obraz a biochémiu krvi, využívame ultrasonograf na určenie gravidity a vyšetrenie prevažne brušnej dutiny. Rýchlymi diagnostickými testami sme pripravení včas zistiť závažné vírusové ochorenia, ale aj ochorenia prenášané kliešťami, ktoré váš psík chytí pri prechádzkach v prírode. Vykonávame chirurgiu hlavne mäkkých tkaní, cisárske rezy, odstraňovanie nádorov, sterilizácie a kastrácie. Vašim miláčikom sa pozrieme aj na zúbok. Odstránime zubný kameň, králikom upravíme prerastajúci chrup. Skontrolujeme očká aj ušká. Mikroskopicky vyšetríme kožné zoškraby, krvný náter a močový sediment. Taktiež ponúkame kvalitné krmivá Farmina, Specific a Royal Canin. Pre vaše štvornohé ratolesti sme v pohotovosti 7 dní v týždni, 24 hodín denne už od roku 2002, špeciálne pre pacientov našej ambulancie. V našej súkromnej ambulancii sme priateľmi s vami aj s vašim psíkom či pieskomilom.